Teraz poďme, Karol, na tú tvoju indíciu. Jagger. Jagger myslíme ako priezvisko? Nie. Áno. Áno. No tak sa dohodnite, chlapci. Mali sme pravdu, keď sme vás tak trošku odhadli ako športovkyň? Venujete sa športu? Áno, áno. Na. Zistiť, či je to viac boj. Je to viac boj? Je. Yeah. Desiatý boj! Nie! Čiže sedem boj? Ale sedem boj neexistuje. A čo ty vieš? Ja dobre, tak daj. Myslím si, že to je žena. Zavíjala, áno, alfa samci zavíjali. A my sme už spolu hrali niekedy v niečom? Vy ste hrali spolu. A nie je blondína. Je to mladá herečka, to znamená 25 vrch. 38 spodok. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.